Treziu sme síce videli na jarných autosalónoch v Ženeve i Bratislave, ale na cestách ju reálne stretávame od letných mesiacov. Značka Subaru ňou vstupuje do priestoru, v ktorom doteraz nemala zastúpenie. Malé MPV má klasickú účelovú konštrukciu, ktorá má na malej ploche ponúknuť veľa miesta. Na dĺžku nemá ani 4 metre, jasne sa hlási do segmentu B. Aby auto na takejto platforme splnilo účel rodinného dopravného prostriedku, musí mať dlhý rázvor a vyššiu karosériu. Nemusí to však byť krabica na kolesách. Tu je názorný príklad. K tomu už stačí, aby dizajnéri pridali zo pár dynamizujúcich hrán či liniek a aj karoséria s prísne účelovou stavbou má zrazu šarm. Do interiéru vstúpime najskôr cez batožinové oddelenie. Kvitujeme nízku nákladovú hranu, rovnako aj na tento segment veľkú plochu kufra. A k tomu treba prirátať variabilitu jeho objemu. Dno batožinového priestoru sa dá zafixovať v dvoch polohách a zadné operadlá sklopíte jednoduchým zatiahnutím páčky. Audiosystém sa dá ovládať na volante, čo prispieva k bezpečnej jazde. Pod spoločným štítom sú 3 kruhové prístroje, navzájom sa prelínajúce. Dominantný je rýchlomer. Ovládacie prvky v interiéri sú klasické a s dobrou ergonómiou. Nájdete ich celkom intuitívne. Stredová konzola nesiaha až po podlahu, čím sa rozšíril priestor na kolená predných pasažierov. Do nej zasadená krátka rýchlostná páka má presnú a primerane tuhú kulisu. Predné sedadlá sú medzi najväčšími v tejto triede. Úspornou pohonnou jednotkou je malý turbodízel, ktorý však disponuje výkonom 66 kW. Automobil takejto kategórie by sa mal suverénne pohybovať aj v mestskej džungli. Vyžaduje sa od neho dobrá manévrovateľnosť a, najmä na našich cestách, aj taká konštrukcia podvozka, aby bol schopný občas zniesť nečakaný náraz zo spodu. V tomto ohľade Trezia vyhovuje. Vďaka karosérii MPV je z nej dobrý výhľad, čo môže predchádzať kolíziám v hustej mestskej premávke. A keby niečo, posádku už v základe chráni 7 airbagov. Nechýba ani kolený pre vodiča. Malý turbodízel pod kapotou je pracant, dosahujúci maximum krútiaceho momentu už od 1800 otáčok za minútu, takže v prípade potreby rázne potiahne. Pri pohodovej jazde sa odmení malou spotrebou a ochrancov prírody poteší aj nízkou mierou emisí CO2, iba 113 gramov na kilometr.